Myslím si, že treba čo povedať za o to, čo sa stalo vlastne za posledné dni. A keďže toto video chcem nasmerovať nejakým novým začiatkom a chcem v podstate dať za hlavu staré neúspešné pokusy a v podstate to, čo sa dialo či už na vašich účtoch, na mojich účtoch a nejakým spôsobom sa z toho poučiť, tak pokúšam sa dneska spraviť tiež zmenu, a to, že som vlastne vonku. Hľadal som nejaké správne miestočko, ale tu vo Frankfurte v meste to úplne není ideál, pretože toto je vlastne v podstate sama budova a už je teraz noci tma. Tri veci sa vlastne udiali teraz po tom, čo som nejakým spôsobom avizoval, v podstate nie úplne presne, pretože tá moja predikcia bola úplne iných šťastí, iných predpokladoch. Tak v podstate tá klasická manipulácia alebo klasické signály od CNBC, ktoré spravili status a v podstate v priebehu 12 hodín sme išli úplne down. A potom to boli také veci ako nejaká BTC whale, ešte sťaz Mt. Goxu, burzy, ktorá padla. Tak presun Bitcoinov vlastne spôsobil alebo odštartoval túto vlnu obrovského selloutu. A samozrejme to je klasický Goldman Sachs, ktorý nás vždy prekvapí nejakými novinkami, či už pozitívnymi, negatívnymi, a prakticky obmenia nejakú konkrétnu myšlienku podľa toho, ako sa mu to páči. Goldman Sachs chcel mať v podstate spúšťať nejaké terminály, nejaký ten software, hardware na tradovanie krypta. Nejakým spôsobom aj ovplyvňoval cenu tým, že hovoril, že krypto pôjde úplne na nulu. No a teraz prakticky posilnili celkový ten sentiment tým, že povedali, všetko sa vlastne ruší, my s kryptom nechceme mať nič spoločné. Spätne, ak sa na to pozerám, ak sa pozerám vlastne na tie shorty, tak podľa všetkého to vyzerá vlastne skôr na nejaké insider informácie, alebo tá legitimita a short to mi tam dáva väčší význam. Je ten pomer, ktorý som tam zahájil 90-10% tam nie je úplne správny. A v podstate asi ľudia čakali, veľké rybky čakali, že ten market sa jednoducho dumpne. A preto sa vlastne pripravili už na tej úrovni 7200 a ako niektorí predpokladali, ktorí boli ešte stále bearish, na 7500 sme sa vlastne nedostali. Serus Lubomír Drábik, Patrik Dvorský, Jožo Svančar a Roman Kryžák. Nemusíme čakať na 12. kalendárny deň už, presne tak. A ja som teraz čakám, že môže tam stať nejaký akože upside, nejaký nelogický. Ešte stále ETF-ko od Bitwise, nemáme nejaký výsledok, predpokladám, že nasledujúce hodinky, prípadne noc a naše už ráno nám povedia nám viacej, čo sa vlastne stalo a čo sa bude možno diať s ďalšími ETF. Ako je Sibov na konci mesiaca, Serus Tomáš Vičen, Jaroslav Perička. Toto je stále otvorené, ale keďže ten market zahájil obrovský prudký dump, hej, a v podstate v rámci nejakého toho pádu nemáme taký priestor, ako sme mali od 20 tisíc, môže kľudne nastať, že tam bude jemný nejaký upside a k úrovni typujem 6800-7000, hej. Začiatok konca, nie koniec. Neviem teda presne, ak to Jan myslíš, ale ja v podstate to vidím tak, že pripravujeme sa asi na obrovský dump, pripravujeme sa na kapituláciu a preto hovorím, tento koniec je nový začiatok, pretože krypto ešte stále na začiatku, my sme stále na začiatku a celkový ten progres technológií ešte len teraz začína. Preto si myslím, že bude dôležitejšie v ďalšom roku čím ďalej tým viac investovať na kvalitných kryptomien. A musím povedať, že dosť obmieniam aj svoje názory postupom času. Obmieniam možno, že svoje názory aj na také kryptomeny ako sú Tron a Ripple. Ale neobmieniam na to názory teraz doslova zo dňa na deň. Sú to hlavne také veci ako špekulácie, kedy Tron chcel kúpiť BitTorrent, aj keď sa mu to vlastne nepodarilo. Ale v podstate je tam napríklad aj v rámci tohto projektu nejaká vôľa vykonať decentralizovaný internet a pracuje sa na tom ústavične. Čiže tie kiksy, ktoré sa vyskytli v minulosti, by bola asi nesprávna, keď som sa na to pozeral čisto negatívnymi očami, pretože ja sám som podporoval IOTu a tá spravila veľa chyb. A to je sa v podstate
poviem úprimne aj napríklad z Ripple, ktorý úplne z hĺbky svojho srdca nenávidím, ale ako technológia, proste projekt, ktorý lezi doslova do zadku jednoduchým investorom a pokúšal sa ich presvedčiť o svojich pravde, tak aj Ripple pravdepodobne bude mať nejaký ten svoj úspech. Ale tým chcem povedať, že sadzia mať na tieto karty, tým chcem povedať, že aj projekty, ktoré sú častokrát hejtované, tak má význam sa na nich pozrieť, možno že ešte viacej ako na tie ostatné, ktorým veria všetci. Možno že viacej ešte ako sa pozerajú všetci na bitcoinový maximalizmus a preto viacej ako na také projekty, ako sú napríklad IOTA, ktorému verím stále najviac, úplne najviac zo všetkých, bez ohľadu vlastne na to, aká tam je cena. Ten projekt, nechcem dneska venovať stream IOTE, ale ak sledovali ste poslednú dobu, čo sa vlastne dialo s IOTOU, tak ten headhunting kvalitných ľudí je tam fakt brutálny, ako ten fundament. My sme vlastne teraz v období, kedy vznikajú spoločnosti, kedy ten prvý pump prišiel v spoločnosti ako je Microsoft, Apple, Amazon, kedy ešte len hrstka ľudí vedela uchopiť tú myšlienku a ten potenciál, ktorý vlastne príde neskôr. Prečo ťa vidím kockavého? Čo mám taký slabý signál? Hej. Fúha. Tak tu nemám asi 4G, čo sa mi vôbec nepáči. Už je lepšie. Tak neviem, či som sa pohol do strany. Tak sa asi budem menej hýbať. Servus Jano Hammer, Mario Vadlušiak, servus kamo. Ja starajím momentane vo VTC. VTC je podľa mňa dosť taký kontroverzný coin. Poviem len v krátkosti, vlastná burza, ale jeho využiteľnosť v praxi je asi len z hľadiska proste miningu. A či to je taký radikálny faktor, ďaleko viac bude zohľadňovať práve nejaká využiteľnosť. Jednoduchosť. Proste používania kryptomeny alebo zakúpenie, posledenie z peňaženky na peňaženku. Častokrát také projekty ako napríklad Smart Cash. Smart Cashu som dosť nevenoval času. Dosť sa to pozeral ako na taký coin proste o ničom, pretože tam pozrite ich stránky a vidíte tam nejaké toto včelacie úly, hej, ktoré pracujú na svoj na projekt, také žlté kriklavé farby, ktoré na vás pôsobia a myslíte si, že čo to je za projekt. Ale napríklad Smart Cash je veľmi rýchly blockchain s minimálnymi poplatkami, primitívnou peňaženkou a zase ti mal od toho veľmi dobrý kamarát, takže na Smart Cash budeme mať určite hodené oči. A tak ďalej. No, ale prečo vlastne koniec nový začiatok? Je aj preto, lebo som vlastne dneska mal podľa informácií iba pre VIP skupinu, mal som dneska spustiť akadémiu, ale stále si nie som spokojný. Sú tam jednoducho videá, ktoré prekladám a ktoré robím to preto, aby vlastne ten obsah bol čo najkvalitnejší, preto je pre mňa pohodlnejšie, aj keď mi to zabera veľa času, preložiť video, ktoré je z angličtiny a vysvetľuje podstatné veci veľmi stručne cez krásne animácie, hej. A preto vlastne ani nebudem, VIP skupina vlastne sa prakticky ruší a ja budem vám tipy poskytovať zdarma, samozrejme, keď to bude hodné, hej. Čiže s tým chcem aj trošku počkať a chcem tú komunitu trošku viacej spojiť, aby si pomáhala. Cieľom tej akadémie bude vlastne vás, ako stále hovorím, naučiť to najviac, čo viem ja, aby ste potom už len v prípade sa pýtali úplne drobnosti a teda nie, že by ste sa mali pýtať len drobnosti, ale chápali o tom, čo stále rozprávam. Ale verím tomu, že väčšina z vás, možno niektoré termíny, ktoré používam, sú pre vás cudzie, alebo výrazy, alebo možno, že keď siaham do minulosti, tak vám to nie je úplne jasné. A v podstate toto som chcel povedať. A čo ešte? Čo som vám chcel povedať? Čo hovoríš na ved? Tomáš, ak ty tu nie si predpokladám nový, tak ja som VeChain dával signál ešte keď pred rebrandingom niekedy v oktobri, keď mal kapitalizáciu pod nejakých, neviem, 200 mega, menej. Takže myslím si, že na VeChain sa už nemusím vyjadrovať. Peter Slivka, Dubo, Laura, Jirka, Ikeš, Ondrej, Šaja, Serus. Ale ja som predsa len teraz, aj by som teda
Dúfam, že teraz si vás nepokazím reputáciu. Som mal nejaké zaujímavé miesto, som asi jazdil pol hodinu po meste a našiel som také pekné veci, čo sa páčia väčšinou chlapom. A našiel som takéto srandy. Archívne kúsky. Hej. Tuto nejaký krásny handler predáva tu Porschetka. Tak dúfam, že teraz máte zrovna dobrý signál, vidím, že tu je celkom v pohode. Tak jak som videl ten výklad, takže aspoň sa sem prídem pozrieť, lebo aj moja kara je červená. Týmto nechcem povedať, že si chcem kúpiť Porsche. Má to úplne zbytočne vyhodené peniaze. Ale môžu vás trošku tak nejako namotivovať. Tí, ktorí možno si chcú kúpiť Porsche, tak budú môcť, ak absolvujú moju akadémiu. Srandujem, hej. Nie. Konečne niekto pochopil, že zarábame všetci na Big Fish a nie, aby sme sa držali info sami pre seba. Všetci, keď budú ťahať za jeden koniec, vieme zarábať crash ako single wolf. Pekne povedané, Ondrej. Ja si myslím, že najlepší krok, čo môžem spraviť, keď budeme o tom diskutovať, pretože to, čo som mal problém s VIP, tak jednoducho dával som tam nejaký tip, spravil som analýzu, ktorá bola dosť taká komprehentná, obsiahla a v podstate stále som dostával správy, kedy nakúpiť, kedy predať. Teraz som nakúpil a som v minuse. Ja samozrejme nikdy neviem, kedy ten trh pôjde dole, čiže to neovplyvním a bol to čisto len fundament, ktorý som vám poskytoval. Takže nechcem sa viazať takto na vás, nechcem na tom zarábať, proste prídem s nejakým tipom a budeme sa o tom baviť. Hej, počkaj, Ferrari, Porsche. No vidíte, aký som úplne mimo. Ale to tu vlastne len Ferrari. Moment. Tak to vám to ukážem. No, sú tu vlastne iba Ferrari, no. Také dvojposchodové. Ja som ich nepoznám. Akože Ferrari sú pekné auta, hej. Ale k čomu vám bude kára proste za 200 litrov, ktorá stráca na hodnote a môžete si kúpiť a ďaleko dostupnejšie auto, ktoré je do mesta, toto máte proste len na paradu, hej. Dávať prachy do auta je somarina. Veľa, málo muziky za veľa prachov. Aké ICO kúpiť teraz, keď je všetko v zlave? Ja žiadne ICO by som nekupoval teraz. A ICOčka vôbec nesledujem. ICO myslím, že ten trend už dávno preminul. Ethereum bude úplne dosračiek, Ethereum neškaluje. A teraz ten sentiment na internetoch je proste taký, že všetko, čo na Ethereum, tak je zlé. Ethereum proste unscalable garbage, úplný odpad. Aspoň tak to hovorí Tone Vase. Mimochodom, keď sledujete Tone Vase'a, tak sledujte kanál Hyperwave. To je ďalšia vec, ktorú som vám dneska chcel povedať. Kanál Hyperwave je spolu aj s Leo, ktorá vysiela s Tone'om. Ale tam ešte jeden pán, na jednom si ktoré nespomeniem, ale tento pán je proste oldtimer, starý trader a prakticky Hyperwave už z toho samotného názvu naznačuje, že ide o celkový ten cyklus, ktorý sa opakoval v minulosti už v podstate 10 ročia, prakticky zažil si svoje 100-ročné obdobie a opakuje sa pri každom novotechnologickom trhu. Ale v podstate len v časovom timeframe sa nejakým spôsobom obmienia. Prišiel som na to, alebo to čo vlastne, a teraz možno, že chcem zakončiť ten stream, a ste sa pýtali, že čo vlastne som videl dneska na Tonovom streame, tak čím ďalej tým viac sa utvrdím v tom, že všetko to je viac menej o cykloch, ako to, čo sa vlastne deje medzi tým nejakým swingovým high, swingovým low. To je proste nejaký šum, čo sa tam deje. To sú informácie proste pre nás, pre bežných ľudí. Informácie pre masy. A ten cieľ je v úvodzovkách presne daný, pretože kopíruje ten Hyperwave priebeh. Kapitulácia ešte nebola a myslím, že bude. Takže tak. A k tomu ešte len poviem, že ďaleko podstatnejšie mi príde to, že také hlášky ako ukážte mi graf, ja vám poviem novinky, alebo to, že práve v časoch, kedy ten trh rastie, tak je ťažko predpovedať
kde trh zastane, pretože tá chamtivosť je ďaleko silnejšia ako ten strach v bear markete, keď je ďaleko viac pravdepodobné, že vlastne uhádnete, kde bude dno, alebo minimálne sa trafíte so svojím orderom. A preto si myslím, že 5000 jasných je dosť možné, že pôjdeme aj nižšie. Ale nechcem predbiehať, pretože stačilo možno čokoľvek, september je mesiac ETF-iek a myslím, že toto budú kľúčové udalosti, aj keď na povrchu, tak budú vlastne rozhodovať o tom, že kam sa vyberieme. Čo Ethereum? Jozef, tvoju otázku prosím polož jasnejšie, pretože čo Ethereum, neviem, na čo sa pýtaš. Ethereum je projekt, ktorý zrušil ICO, spravil som ask a mačko s chalanmi, tak pokiaľ to nesleduješ, tak čo ti mám na to povedať? Ethereum je projekt na Ethereum, Ethereum je projekt ICO Ethereum, pre-sale price teraz bude samozrejme bude asi nižšia, hej, logicky, lebo však Ethereum ide do kytek. A Ethereum je projekt, ktorý stále robí progres. Ak pozeráš skupinu Ethereum.cz, tak sa tam dneska mohol vidieť, že tam postovali screenshot, nové užívateľské prostredie, chalani makajú neustále, robia hiring nových ľudí. Takže máš československú skupinu. To lepšie ti odpovedá ako samotní developeri, ktorí sú Slováci ako ja. Takže tvoju otázku úplne teraz neberem. Sorry kámo, ale máš prostriedky, hej, ja tiež nie som toto 10 ruky. Jasne, nepredbieham, hovorím. Sa môže hocičo. Uvidíme, čo spravia posledné dni, čakujú nás ETF-ka, tie budú rozhodovať. Ešte jeden pohľad na, teraz sa poviem správne, Ferrari. Hej, ja ich vôbec nepoznám. Ale sú fakt pekné, hej. Tak fajn. Pekný večer chalani, dievčatá, dúfam, že tu niekedy dievčatá boli, lebo dneska som tu žiadne nevidel, takže treba nám nejaké dievčatá. Neboj sa, nebude Peťka. OK chlapi, tak nebude Peťka, budete mať pravdu. Čaute.